Dobre, môžeme začať s rozoberaním. Geniálne Parkside šraubováky nesmú chýbať. Takýto nástroj na podoberanie tu mám. Nie je to nožík, je to len v podstate taký nástroj, ktorým to pekne podoberiem. Tak. Akože súdruhovia z Číny sa akože vyznamenali týmto výrobkom. Máme tu dosku, ktorá to celé riadi, plus tú jednu baterku 18650, čo som vravel. Tam má 1800 mAh, keby tam dám dve, tak trošku dlhšie nám vydrží svetelko svietiť. Tak, súpiš. A máme to von. A je to venku. Trošku naučil, ako sa robí s multimetrom. Zapnuté to máme. Zem, voltáž. 3,7, tak to dáva ako tá baterka má. OK. Digitálny encoder napojíme na ESP32C3, ktorým budeme ovládať farby tým, že ním budeme točiť. A toto je nabíjací modul, ktorý nám nabije, ktorý napojíme na BMS-ku, a dve batérky. Trošku som si to tu rozhádzal. Na dve Li-ion baterky a ešte do toho vypínač zakomponujeme. Tento vypínač. A uvidíme, ako to bude fungovať. Predstavy sú také, že to bude fungovať. A uvidíme, čo nás môže ešte prekvapiť. Taká je predstava a toto celé potom napratať do nejakej peknej krabičky. Dizajnovo, aby to bolo lepšie, kvalitnejšie a toto bol bod číslo 1, ktorý som potreboval spraviť, si premyslieť plán, ako to idem spraviť. A ak ťa to zaujíma, určite daj odber pre part 2.